podstate 30 km. Čiže 30 km hore kopcom až na najvyšší bod dnešnej kráľovskej etapy. Takže idem si to vychutnávať tak ako doteraz. Mám za sebou hodinu a pol, 25 priemerná rýchlosť, 133 priemerný tep, 141 priemerné vaty. Takže pokračujem v Cantare Temper. No, zaplatil som si vstupik, aby som mohol pokračovať v etape. No a teraz začína to hlavné. A Svätý Jure. Zaberáme Vyškové prúbko. V podstate od mora až do výšky niečo cez 1700 metrov. Úsek lesný a pomaličky sa dostávam do úseku, kde už bude na mňa piesť slnko asi v kuse. Bože. Hello everybody. I think I need special gear. Už nie veľa, len aby som limit nedostal. Teraz som asi sa dostal konečne na pasáž, kde to je taká rovinečka v podstate. Možno miestami aj dole kopcom. Takže trošku dám oraziť mojim nožičkám, aby som sa potom pripravil na ten záver šalený. Hovna. Asi tu bude takde aj koník podľa mňa. No neviem či vidno, ale tam sú predsa len koníky. Takže každé hovno má svojho koníka. Ale prečo chodia muchy na mňa? Cieľ cesty.